Ja napríklad viem, že Boris je špecialista, čo sa týka historiek z Pups, napríklad aj s Mišom Dočolomanským. Mm-hmm. Mm-hmm. Čo? Hovorte aj mne. To chcem počuť. Aj toho si krmil. Ne, toho som nekrmil. To bolo na filmovačke podľa knihy doktora Gustáva Husáka, Povstalecká história. Tam hrali všetci. Tam hrali naozaj všetci. Hry. Tam ste povinne ja všetci museli hrať. Nevykrútil som sa, hral som nemú postavu. Keď ti poviem, Boris, prepáč, že tam hral aj môj školník, lebo áno? Sa to točilo v tej lokalite ako okolo a pod Tatrami a neviem čo, tak aj, ešte aj školník tam hral mŕtvolu. Tak vidíš, no? Pol slovenského národa tam hral. No a točila sa jedna scéna na Starých horách a bol to taký krátky obraz, prechod Gustáva Husáka so svojimi najbližšími, s Lokvencovou, pani Lokvencovou a s jej bratom, ja to som bol ja, Lokvenc, ten nemý. Áno. Asi ani scenárista, ani Gustáv Husák asi nepovažovali za potrebné, aby niečo hovoril, ale bolo to fajn. No a bol to les, taká vývrat a bol tam režisér Letrich a hovorí, situácia je jednoduchá, takto prechádzate a keď idete okolo toho vyvráteného stromu približne, tak vtedy ja skríknem Nemci, akože sa ozve streľba a vy sa musíte učúpiť buď po nejaký strom, alebo k tomu koreňu, alebo do toho papradia, tam sa schováte, lebo Nemci strieľajú, hej, ale streľba nebude, to dohráme potom v posynchrónu v štúdiu, čiže ideme na to. Kamera beží, zvuk beží, o tri štart, tak sme išli. Gustáv Husák prvý, Lokvencová druhá, ja tretí, režisér. Nemci, streľba! A teraz sme sa vrhli teda k tým stromom a tým koreňom a tam, kde sa vrhol Miško Dočolovanský, tak tam sa ozval také pfff. A Letrich povedal, stop! Čo to bolo? A Miško hovorí, to som bol ja. A čo si to spravil? Hovorím, posral som sa. Ako si sa posral? No, tak ja hrám, teda ja som sa nie, ale Gustáv Husák, lebo však on nie je vojak, je právnik, ide po lese, zrazu Nemci streľba, tak sa zľakol. Nerob to, Mišo, mi nerob to, poďme ešte jednu. No, kamera beží, zvuk beží, o tri štart, ideme. Nemci streľba! Zase to isté a Mišo, pff. Mišo, čo robíš? A hovorí, teraz som sa neposral. Nie, a čo? Teraz som si len prdol. Hovorím, chcem ukázať národ, že aj Gustáv Husák je len človek. To sa bojí. A on hovorí, aj nerob to. Musím ísť ďalšieho. Ale prečo to robíte, pán režisér? Veď to sa bude posynchronovať, sám ste to povedali. Čiže sa bude dohrávať umelý zvuk. Tak tam to vynecháte, ale tak sa budeme dabovať. A hovorím, Mišo, ty nevieš. Každý jeden obraz, ktorý spravíme, musíme dať na UV, na kontrolu. Keď to budú počuť, tak to skončíme, tu nás zabalíme. Tak ešte raz. Tak sme išli ešte raz. Streľba, Nemci! Všetci sme sa vrhli tam, kde sme sa mali, nebolo nič počuť. No výborne, ďakujem ti, Mišo. A Mišo hovorí, ale aj teraz som si prdol. Ale to bol taký tichý, tajný, taký inkognito.